Mestská strana Tým Bratislava má dostatok podpisov na svoju registráciu. Uviedol to primátor Matúš Valo, ktorý vedie prípravný výbor. Na svoj vznik vyzbierali za 6 týždňov viac ako 12 700 podpisov. Do práce pre mesto by chceli zapojiť ešte viac šikovných ľudí, nielen v úlohách starostov, ale aj poslancov. Bratislava čelí kapacitným problémom pri príjmaní ukrajinských detí. Materské či základné školy už v niektorých prípadoch dosiahli maximum. Očakávajú väčšiu angažovanosť štátu i opatrenia nielen z dielne ministerstva školstva. Počty detí stále rastú a miesta sú priebežne obsadzované podľa vekových skupín. V uliciach mesta jazdili viac ako 30 rokov. Dopravný podnik sa lúči s autobusmi Karosa. V priebehu svojej prevádzky vystriedali všetky linky. Ich životnosť predlžovali generálne opravy a modernizácie, v rámci ktorých 160 autobusov zmenilo pohon z naftového na plynový. Príchodom nových moderných nízkopodlažných autobusov Karosy definitívne ukončili svoju službu cestujúcim. Bratislavská vodárenská spoločnosť predlžuje otváracie hodiny svojich kontaktných centier. V Malackách, Senici a v Pezinku otvorí aj v sobotu 9. apríla v čase od 8.30 do 14. hodiny. Najväčšie kontaktné centrum v obchodnom centre Centrál je otvorené štandardne každý deň do 20. hodiny. Novým finančným riaditeľom v mestskej firme Odvoz a likvidácia odpadu bude Vladimír Lukáč. Vo svojom životopise uviedol, že je špičkový finančný manažer so skúsenosťami v nadnárodnej spoločnosti. Plniť bude ekonomické úlohy v oblasti nakladania s komunálnym a stavebným odpadom. Železničná spoločnosť Slovensko opätovne zavádza komerčné vlaky kategórie Intercity. Konkrétne od 10. apríla sa na trať Bratislava, Žilina, Košice a späť postupne vrátia vlaky IC 520 až 525, z toho IC 521 o deň neskôr, teda 11. apríla. Jazdné doby sú z dôvodu výluk predĺžené o 19,5 minúty. V Starom meste pribudli na 4 miestach verejné defibrilátory. Jeden je vo vstupnej hale miestneho úradu na Vajanského nábreží, ďalšie sú nainštalované na domčeku v medickej záhrade, na vonkajšej stene požiarnej zbrojnice pri trhovisku na Žilinskej ulici a v podbrani Zičiho paláca na Ventúrskej ulici.